Počas zasadania Mexického senátu skupina aktivistov v režii jedného zo zákonodarcov rituálne podrezala sliepku ako obeť azteckému bohovi dažďa Tlálokovi. Požiadali ho tým, aby zoslal dažď na zem, teda vlahu na zem, ktorú už niekoľko mesiacov sužujú ukrutné horúčavy. Kontroverzná ceremónia sa odohrala za zvuku bubnov a pálenia vodných substancií, všetko pod šamanským dohľadom. Myslím, že šampanským, to by skôr sedelo. Pod šamanským dohľadom senátora Adolfa Gomeza z vládnej strany Morena. Predsedníctvo senátu sa od akcie dištancovalo a organizácie na ochranu zvierat usporiadali burlivé demonstrácie. Teda podľa mňa ten ich boh Tlálok musí mať vadu sluchu, lebo oni od neho chceli dážď a vlahu. On ten dážď prepočul a poslal mesto vlahy blahu. A aj to ku nám. Celé to doplietol. Musím nadviazať na samu, to je zakonšpirované celé. Mne budú hovoriť, že vraj mexický senát, alebo že vraj vládna strana Morena, nejakého Gomeza, ja viem, o čo ide. Viete, bola kedy jeden môj kamarát v krčme zakričal, prezident je idiot. Odsúdili ho, zavreli ho na 10 rokov a on hovoril, však ja som myslel mexického a bolívijského prezidenta. A oni povedali, my vieme, ktorý prezident je idiot. Takže to je zakonšpirované. No. Tak ja si myslím, že nemali by sme závidieť tomu mexickému parlamentu túto chvíľku ešte obskúrnu, lebo pri sledovaní toho nášho parlamentu ja mám pocit, že my sme už pred rokmi zarezali zdravý rozum. Mne sa zase páči to, že lebo ten zmysel obety, to už to v tom náboženskom význame je známe, však Židia obetovali, nie? Zarezávali ovečky alebo holúbkov a takto. Ježiš bol akože prinesená ľudská obeta za vykúpenie hriechov. A mne sa páči, že u nás na Slovensku, keď sme už teda pri tej téme, že aj naši politici chápu zmysel obety. Že v tejto situácii, keď naozaj spoločnosť potrebuje to zmierenie, to upokojenie, že Smer obetoval Blahu a Erika Kaliňáka a odlifroval ich hetne kam proste do Bruselu. Podľa mňa to je, že najkrajšie gesto, a zaslúži si obrovský potlesk, že sa akože ohľadne z tejto veľkej obete. Ja len dodám, že nikdy vás nezaujímalo, že prečo sliepky dokážu po tom odrezaní hlav ešte behať a ľudia nie. Nezaujímalo. A preto si myslím, Eni, že keby ľudia prestali jesť kuracie krídla, sliepky by dodnes vedeli lietať. Chúďa sliepočka. Ja prejdem ku koreňu veci. Chúďa sliepočka. Dnes, že sa ešte takéto vládna strana, veď to je niečo, to je hanba podľa mňa. Tomáš, my máme takéto videnie, tu predstavivo, že ja som si predstavila, ako chuderka podrezaná už prišla do toho neba, nie? A tam už ten pán Boh tak sa na ňu pozerá a hovorí, ja za to nemôžem, to, oni ťa tam dolu, ja sa to dištancovalo toho. A už mal tú ruku na tom gombíku, že pustí za to dážď na tú zem aj tú vlahu. Ale sliepka vytiahla spod krídla nôž a povedala, neopováž sa, lebo ťa podrežem ja. Tak.